zrobili niečo, nejakú túžbu, ktorá v nás bola. A to bola len taká naša ľudská túžba na pizza. Ale naša duša je tiež smedná a nestále to dokážeme rozpoznať. A ona kričí po Bohu a hovorí, daj sa mi napiť, ja ťa potrebujem, Bože. Skúsme sa teraz pozrieť na svoje srdce takýmto spôsobom a keď budeme spievať tieto slova, tak skúsme naozaj do toho vložiť srdce, ako modlitbu, že Bože, zaspí ma, Bože, napoj ma, ja ťa potrebujem, ja potrebujem Tvojho ducha, ja potrebujem Tvoju lásku, ja potrebujem Tvoju milosť, ja potrebujem Tvoju radosť, ja potrebujem Tvoj pokoj, ja ťa potrebujem, ja som závislý na Tebe, ja nechcem žiť bez ničoho iného, len s Tebou. Amen? Amen. Tak to poďme urobiť teraz. Yeah.